Príjemné nedeľné predpoludne, milí diváci Slovenskej televízie. Vítajte pri 34. vydaní relácie Odpovede z obrazovky. Ďakujem, že mi stále píšete na známu adresu Slovenská televízia, Mlynská dolina, 84545 Bratislava, alebo na známu e-mailovú adresu riaditeľ@stv.sk. Začnem veľmi zaujímavou témou Peoplemetre. Peoplemetre, myslím si, že už všetci, ktorí sledujete televíznu problematiku, ale aj pozorujete, ako sa televízie správajú na trhu, viete, čo to Peoplemetre sú. Bohužiaľ, situácia sa komplikuje. Komplikuje sa tým, že sa oddialuje stále čas podpisu základnej zmluvy, ktorá by mala rozbehnúť celý proces Peoplemetrov. Slovenská televízia je pripravená dať garancie na podpis takejto zmluvy, ale súkromnej televízii Markíza sa to nepozdáva, pretože účinnosť malej novely zákona o podnikaní Slovenskej televízie je až od 1.1.2004. Takže televízia Markíza sa rozhodla nepodpísať tú zmluvu a počkať do tohto dátumu. Napriek tomu, že Slovenská televízia môže dať garancie a dá garancie na to, aby pri podpise zmluvy o budúcej zmluve medzi spoločnosťou, ktorá bude robiť Peoplemetre a PMT, kde sú všetci vysielatelia, by po podpise tejto zmluvy už v týchto dňoch sa mohol proces spustiť. Takto sa ten čas naťahuje. Škodí to všetkým. Škodí to predovšetkým mediálnemu trhu, škodí to a vysielateľom, aj slovenskej televízii. Škodí to preto, lebo nikto z nás nevie relevantne programovať televíziu. Nikto v podstate nevieme presne určiť, kedy ktorí diváci sedia pri televíznej obrazovke, kedy v ktorý moment prepínajú, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči, čo chcete vidieť v programoch, čo nechcete vidieť v programoch. Je to, ešte raz opakujem, veľmi jednoduché. Tie prístroje, ktoré sú rozložené po celom Slovensku na základe výskumu, v podstate, a ľudia ich majú doma, je to vzorka ľudí, okamžite dokáže vyhodnotiť pri prepnutí programu, ako sa ten divák vlastne zachoval. Výsledky sa vyhodnocujú okamžite, na druhý deň ráno sú výsledky. A televízni pracovníci podľa týchto výsledkov vedia presne, v ktorom čase sedelo pri tom, ktorom programe najviac televíznych divákov a kedy a v ktorom čase najviac televíznych divákov preplo na iný okruh. A v tej chvíli si ten televízny pracovník, televízny tvorca môže vyhodnotiť, čo bol ten moment v zábavnom programe alebo vo filme, ktorý vlastne odobral divákov tej ktorej televízie a ktorí odišli inám. A v takej chvíli všetci tvorcovia, televízni pracovníci, my vieme zhodnotiť, aký kvalitný bol program, akým spôsobom sa vám pozdával, ktoré pasáže z toho programu sú alebo nie sú pre vás vhodné. A takýmto spôsobom sa všade v civilizovanom svete plánuje a programuje televízia. U nás, v Slovenskej republike, sa to jednoducho nedá. Je tu tzv. Denníčkový prieskum, výsledky máte po 2 týždňoch. Aj to, ako všetci dobre viete, ľudia, keď vypisujú anketové listky, spomínajú si nad tým, že čo videli pred týždňom a 2. Jednoducho, ťažko si to zapamätajú, ťažko sa takto pracuje v televíznom prostredí. A Slovensko je bohužiaľ jediná krajina v stredoeurópskom priestore, už nehovoriac o civilizovaných krajinách, ktorá nemá takéto meranie. Napriek deklaráciám všetkých, jak ich veľmi chceme, jak veľmi túžime po nich, vidíte, stále sa to komplikuje. Slovenská televízia ale trvá zatiaľ na tom, aby sme boli jednotní. Budeme sa snažiť čo najskôr sa dohodnúť a jednoducho spustiť Peoplemetre tak, aby Peoplemetre boli najneskôr v polovici budúceho roka v Slovenskej republike. Potom sa aj úplne inak budú správať televízie a vy hlavne budete mať oveľa kvalitnejší program. Presne taký program, aký chcete vy. Nie aký chceme my, ale vy. A to je veľmi dôležité. Takže verím, že Peoplemetre budú. Slovenská televízia pozorne sleduje celú situáciu a včas sa samozrejme k tomu vyjadríme. Ale ešte raz opakujeme, my sme pripravení podpísať túto zmluvu okamžite aj s garanciami. Poďme k listom divákov. Inžinier Oto Hodaň z Bratislavy. Na Medzinárodnom festivale dobrodružných filmov v Montreale získal nedávno slovenský film Tajomné Mamberámo ocenenie ako film, ktorý najlepšie zobrazil vzťah človeka a jeho životné prostredie. Neočakávam, že ho budú dávať iné televízie, ale verejnoprávna STV by mohla. Pán Hodaň aj ho vysielať bude.
Určite dokument Pavla Barabáša, nášho vynikajúceho režiséra, nakrútený podľa knihy Laca Gulika o svete plnom tajomstva, ktorý chráni rieka Mamberamo, sme zaradili na vysielanie v nedeľu 23. novembra o 10:30 na STV 1. A bude to premiéra, takže máte sa na čo tešiť. Jan Michalík Stopolčian. K môjmu obľúbenému žánru patria prírodopisné seriály, dokumenty, najmä o horách a ľuďoch v nich. Naše slovenské horolezectvo bolo kedysi v Československu prvé. Samozrejme, kedysi určite, myslím si, že horolezectvo stále na Slovensku patrí medzi výborné disciplíny. Finišuje 6-dielny seriál Záchranári, takže o horolezectve už môžete vidieť, čo to aj v slovenskej televízii 10. novembra na prvom programe o 20:35, čiže zajtra uvidíme posledný diel seriálu Záchranári. Ale do vysielania sme zaradili aj dvojdielny dokumentárny film o expedícii na Mount Everest z roku 1987. Takže v útorok 11. novembra na STV 2 prvú časť odvysielame o 20:00 a následne na to pôjde druhá časť o 20:25. Upútavka, nech sa páči. Reinhold Messner nazval Himaláje arénou ticha. Výzva na súboj vraj drieme v každom z nás. Presvedčte sa o tom sami pri sledovaní dramatického príbehu československých horolezcov. V útorok večer na STV 2. Poďme ďalej k vašim otázkam. Je tu opäť téma, nový program slovenskej televízie, chodí nám stále viac a viac otázok. Eva Erošová z Petržalky. Nakúpili ste filmy aj so známymi zahraničnými hereckými osobnosťami? Alebo Andrej Bánovský zo Šurian? Budete vysielať aj historické filmy a aké? Samozrejme, podarilo sa nám získať vysielacie práva na vynikajúce filmy. Uvidíte Alana Delona, Brada Pitta, Toma Hanksa, alebo Aleka Baldwina, či Roberta de Nira. Samozrejme v minisérii Napoleon uvidíte Gerarda Depardieu, Isabel Rosselliniovú, či Johna Malkoviča a tak ďalej. Je toho naozaj neúrekom. Máte sa na čo tešiť, pripravili sme vám naozaj bohatý program. Katarína Svrčeková z Piešťaň. Budete naďalej dávať kaviareň Sláviu? Áno, kaviareň Slávia pokračuje v novej vysielacej štruktúre. Budeme vysielať vždy raz do mesiaca, v piatok večer na STV 1. A piatkové večery budú samozrejme venované aj iné zábave, budú tam drišľakoviny, jedna veľmi zaujímavá domáca produkcia zábava SOS alebo Ranč. Takže zábavy naozaj bude dosť. Jan Ondovič a Ema Komárková z Banskej Bystrice. Ako sa vyriešila situácia okolo svadby snov? Kde sa môžeme prihlásiť? Situácia sa stále vyjasňuje. Právnici zo spoločnosti Endemol, ktorej Slovenská televízia kúpila licenciu, zistujú stále právne kroky a právnu situáciu. Určite to tak nenechajú, pretože na podobné kroky nie sú v civilizovanom svete zvyknutí. My začneme tento program vysielať na prelome januára a februára. Bude to veľkolepý program. My sme spustili už tento týždeň aj kampaň na to, aby ste sa mohli prihlásiť do slovenskej televízie. Takže všetci tí, ktorí máte viac ako 18 rokov, máte odvahu a záujem, tak sa prihláste. Adresa je Slovenská televízia, Mlynská dolina, 84545 Bratislava a napíšte heslo Svadba snov. Tešíme sa na to a verte, že to bude stať určite za to. Mária Barborašová zo Santovky. Neviem sa dočkať novej slovenskej televízie. Bude aj slávnostné otvorenie? Štartujeme 1. januára 2004 večer. A večer to znamená spravodajstvom o 19:30 1. januára. Nebudeme robiť žiadnu veľkolepú party, ani nebudeme sa príliš veseliť. My šetríme, ale myslím si, že samotné spustenie vysielania, to, čo vyjde do vašich domácností cez televíznu obrazovku, bude oslavou televízie na Slovensku, vašej televízie. A ja som presvedčený o tom, že budete určite spokojní a že spolu potom všetci v našich domovoch, či my už tú televízii alebo i doma, oslavíte nový začiatok slovenskej televízie. No a
Teraz pôjdeme k jednému dokumentu. Nasleduje upútavka na trojdielny dokument nemeckej televíznej stanice ZDF o udalostiach, ktoré znamenali dejinné zmeny v Európe. Je november, každý vieme, čo to znamená. V novembri padol komunizmus v roku 1989. Odvysielame dokument s názvom Veľká sloboda. Je to trojdielny dokument. Piatok 14. novembra na STV2 o 21. hodine budeme vysielať Budapešťanský sen. Nech sa páči, tu je upútavka. Hlavným mestom železnej opony bol nepochybne Berlín a ikonou doby jeho múr. Veľká sloboda. Tak sa nazýva dokument o hľadaní a nájdení vlastnej dôstojnosti a dosiahnutí slobody. Trojdielny film o tom, ako sa sen mnohých stal skutočnosťou. Od piatka na STV2. Takže určite nezabudnite na tento dokument. Ja vám pripomínam len, že druhú časť dokumentu o novembri udalostiach 89 odvysielame už v nedeľu 16. novembra 2003 na STV2 o 20. hodine 30. minúte. Máme tu kritické ohlasy. Helena Belešová z Bratislavy. Dúfam, že sa vám podarí všetky avizované zmeny uskutočniť. A ja sa pripájam k názoru diváka, ktorý nemá rád hercov Nogu, Lasicu, Markoviča. Vtedy vždy prepnem na iný kanál. Správne. Treba prepnúť na iný kanál, pretože sú takí ľudia, ktorí týchto umelcov majú radi. Ono je to samozrejme vždy väčší problém televízií. Je to o tom, že kto si čo vyberie. 21. novembra uvedieme na STV2 o 22. hodine 5. minúte pôvodný televízny zábavný program Bumerang, ktorý ešte nakrútil režisér Ján Roháč v roku 1970. Veľmi veľa ľudí nám píše, že by chcelo vidieť programy, ktoré režíroval tento pán, tento skvelý človek. A účinkujú v ňom Milan Lasica a Julius Satinský s ich hostiami a myslím si, že toto sú programy, ktoré určite vás potešia, všetky generácie a určite si obľúbite humor týchto vynikajúcich umelcov. Takže to je zábava, myslím, pre všetkých. Peter Jusko píše e-mail. Vo vašej relácii ste slúbili pracovať na novej verzii internetového archívu. Predpokladal som obohacovanie archívu o ďalšie relácie. Bolo by vhodné, najmä v prípade diskusných relácií, niečo s touto situáciou robiť. Prirodzene my budeme robiť a robíme. V súčasnosti zatiaľ z technických príčin môžeme odvysielať, alebo teda máme v archíve na našej webovej stránke len relácie Noviny STV a túto reláciu odpovede z obrazovky. Samozrejme, kapacita toho servera nám neumožňuje rozšíriť tieto veci, ale od nového roku sa to prirodzene zmení. Pripravujeme taký servis, aby ste si prišli na svoje a budú tam už aj archivované relácie, na ktoré má Slovenská televízia práva. Ani dnes si nenecháme ujsť upútavku na sobotný večer. Bude to Falošná pravda. Tak sa volá film 15. novembra na STV1 o 22. hodine 30. minúte. Je to premiéra, veľmi zaujímavý film. Nech sa páči upútavka. Dokonalá vražda potřebuje něco víc. Správné postavy. Dlouho trpící manželku. Bohatého, týrajícího manžela. Příliš ctižádostivého právníka. Paní Klérová, musíme vám přečíst vaše právo. Je nevinná. Ať to udělal kdokoliv, vybral si špatný město. Ty víš moc dobře, že za tohle by mohl být milionový šek. Získala by všechno, kdyby ho zabila. Právnik Andrew obhajuje svoju priateľku Jane, ktorá je obvinená z vraždy. Podarí sa mu zbaviť ju obvinenia pomocou falošnej pravdy. Merle Matlin a Michael Dudikoff v americkej dráme v sobotu večer na STV1. Mám tu športové otázky, najmä o NHL sa veľmi veľa píše. Divák Marian Marec píše, prečo STV nevysiela nočné zápasy NHL na programe STV1? V našej obci je veľmi zlý signál na STV2. Je to problém, milý Marian a ďalší. Budeme vysielať naďalej na STV2. Poprvé je to okruh, kde vysielame športové správy alebo športové podujatia. Samozrejme,
Tým, že niektoré športové podujatia nekončia v tú istú hodinu alebo presný čas, sa naťahujú zápasy, sa predlžuje, v takej chvíli to veľmi rozbíja programovú štruktúru a preto je, myslím si, STV2 na toto vhodnejší program, pretože na STV1 ide iná programová štruktúra. Prirodzene treba povedať, že musíme sa snažiť odstrániť technický problém so signálom. Pracujeme na tom s rádiokomunikáciami, takže dúfam, že sa to zmení. Divák Českej republiky Jan Vincúr. Ďakujem vám za priame prenosy z NHL. Chcem sa opýtať, či budete pokračovať a vysielať aj play-off, prípadne i finálovú sériu Stanley Cupu. Áno, v play-off odvysielame celkovo 15 zápasov, budeme vysielať finále konferencií a z finálovej série Stanley Cupu odvysielame 3 zápasy. Divák Ondrej Sliacký zo Zvolena. Viete už, kto bude komentovať zápas NHL Los Angeles Kings St. Louis Blue? Pavol Gašpar a Andrej Miklánek to budú. Tu je opútavka, nech sa páči. 6 slovenských hráčov, vrátane megahviezd Žigmunda Páltyho či Pavla Demitru, sa v ideálnom prípade predstaví v ostro sledovanom stretnutí Los Angeles Kings versus St. Louis Blues. To všetko v našom priamom prenose najbližšiu sobotu od 22. hodiny. Prežite vášnivú hokejovú noc so slovenskou televíziou. Takže tí hokejovchtiví určite nezabudnite, ale myslím si, že tento zápas bude zaujímavý aj pre ženy, keďže tam hrajú také hviezdy slovenského hokeja, ako ste počuli. Milí diváci, končí sa 34. vydanie relácie Odpovede z obrazovky. Reforma v slovenskej televízii pokračuje. Nie je to jednoduché, sami veľa čítate noviny. Verím, že pozorne budete naďalej sledovať všetko to, čo sa v slovenskej televízii deje. My robíme všetko preto, aby sme túto reformu dotiahli do úspešného konca, aby sme ju dotiahli najmä do 1.1.2004, kedy vám predstavíme novú slovenskú televíziu, vašu novú slovenskú televíziu. Prajem vám pekný zvyšok nedele. Dávajte si na seba pozor, prežite pekný týždeň a ja sa naozaj na vás teším opäť o týždeň. Dovidenia.